To tu je koľko toho? Dobre, poďme to pozrieť, chlapci. Keď padne celá sieť? Oh, hello! Vieš, čo je do píče, jak funguje celý blockchain a všetko? Lebo ja nie. Takže možno máš nejaké inside info a je to úplná neinvestícia. Vieš, že je to úplne na piču, celé krypta a tak. Ale ja som profit, neviem ako... Because I see a black person, first time today. Really nice to meet you. The fuck is this? Actually, I love monkeys, dude. I love monkey. How are you doing, man? Debil. Where are you from? U.S. Washington. Not from Washington. Yeah, I am, but I moved there from Europe originally. English. When I catch you, I'm gonna whack you. Okay, go in here at the bar. Žolo nervy kvůli hře? Ukáž. Policajta v autě. Ježíš, jsem se zlákla. Čo? Ty jsi mě tam nechala? Ano! Prečo? Lebo čo? Lebo ma akože pozval von. Tak som išla. Ja som tam už nechcela, aby mi to bolo trápne. Príď za mnou, bro. Mám ťa odviesť? No, však ja nemám auto. A čo mu mám povedať? Tak poviem, že odvezieme ešte teba z oného. Ano, oni v autě. Víš? To přišel moje zrovna do věznosti, že ty si ma tam nehala. To je blázen. Nebo daj žiarliš náhodou, ty kokos. Nežiarlim, ale koko tak... Tak ale nejdem s ním nič robiť pre Boha. Ty koko. Dobre, nejdem to robiť, keď to meta. Nech mi zavolá. To fakt sa akože kvôli tomuto nasere. Tak to dopadlo, keď sa Erika vysiela na žolá v RP. Čo to bude zase? Old clip, dvojročné. To sme videli už teraz. To je čo? Serus. Ema Adamiková. Si cigoš? Persona apka pro ženy. Neverte, že nám na internetu. Blázen. Toto je halus. Rez, ty si tam bol v tom okne? No ľudia, máme piatok večer v Dubnici nad Váhom a ideme si pozrieť, ako to tu dneska žije. Cesty sú teda neskutočne plné. Mierime k centru. Na námestí a jediná živá duša jsem tu očividně já. Prosím pekne, je piatok večer, 10 hodin. To je místo duchov, kamošku, večer. A tu není ani člověka. Kolko hodin? Ale... Oproti Tokiu trošku nezvyk. Jsem vlastně vyšla vám teraz, lebo si idem pre svoj vintage balíček. Ale extrém. Smutné velmi. No ľudia, máme piatok večer v Dubnici nad Váhom a ideme si pozrieť. Včera som odtiaľ to tak 2 kilometre, ty kokot. Yes, I get it. There are thousands of poor children living in Africa. They don't even have basic things like clean water or shoes. But why don't we build a couple hundred casinos around Africa? Those poor children could earn millions and buy everything they want. It's 9:02. That's not right. 2:09. Jesus Christ! That is even worse. Why would it be 9:02? Why would we be in school at 9:02? Why would it? I thought my school for us started at 9. Yeah. So what's the conclusion, guys? 9:02. 2:09. Wait, I didn't really listen and understand this. 2:09. 2:09. Jak? Čo to je za bagane? This isn't funny anymore. Like 6:74. Čo? I'm actually not gonna shit on her for this. Čo ti jebe? 6:74, jak? It's because if you look at it from her perspective, that 9 looks like a 6. But the 74 part... Vyráda to nejako? One looks like a 7. Oh my god. 674. Is it 3 o'clock? Čo ty jebe? Is it 3 o'clock? He's wearing a watch? AM or PM? Gotta be AM, bro. Počúvaj. I love how it's gotta be AM, bro. And like, you know what he's thinking, right? He's thinking, it's really early right now. I wish I was still sleeping. This guy believes he is at school at 3 a.m. right now. Yeah. 3 a.m. at school. And I thought bathwater was gross. Amaranth's new beer is making headlines for being made from her vaginal bacteria. Seriously. The star that previously sold her bathwater and farts. Ja nechápem, jak toto celé dopadlo, chat. Ona mala jeden čas nejakú drámu, ty kokot, že tam sa rozplakala, že ju muž do toho núti to robiť, aby zarábali alebo niečo také. Potom sa s ním rozišla alebo čosi a robí to isté ďalej. Čo tak má byť? In a Jar is partnering with the Polish beer company, the Order of Yoni, to create a sour beer made from her, That's sort of the company's whole shtick, using smears collected by a gynecologist. Dobre, počkaj, to nechcem ani vidieť, ty trúba, trúbska. Čo to píše? Filip Miškoci, ty kurva, že veď stačí porada reťaz, jedna strana a druhá strana v škodoveči a máš kýpina plyna a bude vybrať kokot jeden, ty kurva, a bude vybrať zubo potom ty kurva a potom dám také piče mi tu vypisuješ kokot jeden. Piči, ale sa nebude smiať, keď bude mať pekné zuby spravené, potom sa ne... Oh yeah, now this is the future. Oh, there we go. Oh wait, hold on. Ty kokos. Oh, time to go. That's what you get. Hello. How you doing? You all right? Just making a huge mess. To počkej, aby sme tak cítil zle. Chodte si ty popiče! Hej! Žilina! Žilina! Efekty! Myšlienky gamblerov. Ja keď si vložím 10 € na tých sport a predstavím si, ako zbohatnem. Ja, kör den. Är du med då? Ja. I am going to be the terrorist. You have 3 seconds to attract attention. Go! Nigger! Nigger! I had no clue I was dark-skinned until I got here. I got to America and I met some people and I'm like, he said, you black? I said, of course we are black. He said, no, you black as shit. I said, what the fuck you mean? One guy told me I look like under the bed. Oh, no. Yo, have you looked under the bed? It's dark as fuck under the bed. They told me I look like I have no bright ideas. They said the difference between me and midnight is 11:59. Shut up, man. Shut up. They said when God said, let there be light, I was out of time. Mayo. Moja priebaná. Nevieš, aký musím byť level na tie količi poslať týpek na Discord? Som level 5 a nie je to? Ej, neviem koľko. Neviem. Kto je aký level a že mu to ide aktivovať? Nechaj to nakoniec? Nie, čo budeme to týždeň, kedy necháme všetko dokonca. Iba dáme taký, že... Mamko. Čas. No ale začína som už a ďalší starý s nami. A ty ho tiež patrela. On každé video píše to isté. Chcem Chcence. Chlapče, uspokoj se. Takú pičuci na hlavu netreba, jak ona. Bude chlapče stracený u Švece. A čo by bol stracený? Čo, ja neplná žena? Nie. Čo to je? Mám tam kliknúť? Čo to bude nejaká... Čo to má byť do piče? Čo to znamená? Já to nechápem, co to je. Zdravím, Miko. Jo, zdravím všechny. Co to má být? Svastika, kde? Jeme vám? Přižmu do očí? Počkej, vy jste neměli, já jsem... Počkej, vy jste... Čo? Větě mi to někdo obťahnout, alebo něco nevidím. Hákový kríž bielý? Aha, už to vidím asi. No vy jste jebli jak kokot. Taká to píčovina. Za tohle bych ti dal ban, že keby jsme nám vedla na platformě, tak možno by to vyšlo. Možno by jim to vyšlo. You can either go to jail for a year, or you can drive an electric car the rest of your life. Which one you choosing? Jail. Jebe, to je debil. Taky dánečky. Next. Rest byla. Určitě nemáme. Včera to jsme už viděli. Máme pátek večer v Dubnici. V pátek večer v Dubnici svízok kamaráde. Tak kamaráde. Takže pičo. V jakém vyprcaném vesmíru vyhrál tady ten spíčenej ne... kurva. Už mě to normálně mrdá. Úplně mi uprdele, že jsem prohrál tiket, pičo, ale tady ta nesympatická skurvená černá drž... Proti Janovi? Tak proti Janovi si myslím, že vyhrál. Nie? Keď som mal 1 rok, tak moji rodičia boli v bojniciach v zoo. Počúvaj si to viebanci! Počúvaj, prečo toto robia ty kokot? Týchto retardov. A to je to, čeho tam kusol ten vták, či čo, hej? A big... Dneska ideme skákať hore, kamaráde. A kdy si dostal ešte žiadne chalanie, 18. má prísť, 18. má prísť. 18. mám výročie 10 rokov, že streamujem na Twitch TV a dostanem deal od Kiku na 10. výročie, rozumieš? Takže sám neviem, čo presne. Kedy má byť ten Vestov album, ten druhá časť? Cháni, Facebook neviem, ko je isto. Reddy chytá honičov na Ome. Je to dlhé? 8 minút. Koľko diebaných ho zlakol, čo tu vrieskaš? Mike Tyson and Jake Paul. Cháni, neklikám na Facebook, vy ste zblázni? Tomu nevieřím, to musí byť niekto pod jeho nikem, že to tak veľké IQ na tú hru nemá. Kámo mi poslal, že potkal na divokých kmenech žolíka. Zřejmě divoké kmeny jsou víc jako stream. Čo to je vůbec za hru, ty kokot? Čo to piče vůbec je? Žolík 22. Útočník. Obránca. Počkej, jsou to aspoň dobré staty, alebo nie si? On je 585. Čo dostal? Kámo, pojď sem okamžitě! Okamžitě! Čo se stalo, já se stalo. Viděl jsi to? To ti normálně jeho chu. Já jsem prostě... Klipněte tohle, okamžitě, já jsem viděl, že mám 35 000 a řekl jsem si, já jsem dřív už předtím říkal, že když budu mít na 30 000, tak udělám vždycky točku za liter na Asgardu. Tak jsem si na to vzpomněl a šel jsem. Kámo, ty smrdíš, to je hrozný těma cíkama. To neřeš teď. Dobré, jdeme na to. Jdeme na to, čo? Kolik mu dá ten bonus? Bonus za první vklad. Saska hry, když chceš... Choj do piče. A, to bude dobrý. Ječka, další. To je 30 € bed, hej? Yes. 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 Ještě vald. Pojď, ještě vald. Koliko vyhrál? Čet, už jste... Anička je pěkná piča, dělá chytrou jak kokot, jak kdyby v sobě měla už 60 € a měla za sebou 1000 vztahů, taková manža by se hodila k tobě. A pak si vybere takovou sympatiáka, no chudák chlapec, doufám, že ji pak vypálil mezi oči, jak žolo Erike na shorte čepešné. A handru modrou měla na sobě a tohto Artixa taky pošli do piče, výšku má jak ty. A pojdem buchat tě maty. Čo ty na to? To nedávaj na mě vůbec, já jsem nejhorší příklad. Jan Brunz, ježiš, ten tak. Čože, prečo iba v ľavom uchu, mne je zle, prečo som to vôbec počúval? Jebaký tuning. Ja tiebe, to je tak trapné. Zatra máš maturitu a nie popravíš veľa šťastia? Teba preplo kamarátko úplne. I got it! No, I'm going to the stairs! Mark, you need to get to the steps, just start swimming to the steps. What? Mark, get to the steps. Start swimming there. What is it? Mark, just get to the steps. Kamaráda. Že je najväčšia chyba, že je začať proste panikardiť a plávať do piče, že musí byť úplne že kľudný a kokot pri ňom. Prežije? A čo by robil tak, tak blízko, ne? Chápeš? Ja som stretol žraloka pri prvom potápaní v Egypte, kamarátko. A ti hovorím, že bol som všetko len nekľudný. Ver mi. Ale už by som bol. Mal tak 40 cm ten doxo. Nebol veľký, ale nemal 40 cm, mal tak 2 metre, ty debilko. Čo je proste furt taký, že akože mladý žralok, chápeš? Sú ďaleko väčší. Ale ako bol to žralok vyjebaný, čierny a plával podobnou kokot. Tak jeb na to, proste je to predátor ako prasa, chápeš? When Pontius found to kill the king upon his throne, I'm ready. Čo je zas toto, čet? Dobre, ja chcem pochopiť, že prečo tam je. Ono ti to má pomôcť, čo? Ostať na tom videu? A máš si všímať to napravo, alebo to naľavo, alebo čo to má byť? To je tak jeble. A to počúvaj, to im isto nepomáha. Toto ich ešte viac tých ľudí dojebáva, chápeš? To ťa ukľudňuje, tak toto mňa to rozčuluje ako kot. Jak ma to môže ukľudňovať? Mňa to rozčuluje. Chápeš? A oni keď to dajú do každého videa a budeš to normálne celý čas mať, tak ti musí dojebať normálne hlavu. Vyjebanci. Pretty cool. What the fuck is this? Yeah, yeah, take off. Take off this dress. You sure you want me to do that? Oh my god. What? To je debil. Stavil 2,50, vyhral viac ako 4,5 milióny. Šťastný výherca z východu získal 5. najväčšiu výhru v hre Loto za celú jej históriu. Kamaráde. Ako vyhrať 5 mega je halus. Čítanie ti ide, drž píč, oni tam napísali k retardy. Retardy. Tupec jeblý proste. Musím si za tabak asi týkol, ja to nezvládam bez neho. Tak já to píču, jenom to směch, chápeš? Dýchá rest jednotý. Dobre, už jsem v pohodě. Možno. Na 2 minuty. Na 2 sekundy. Čo to ti jebe? Počkaj chvíľu. Ty kokos do chreba. Zdravím, Miko. Jo, zdravím všechny. Pláčem, ty jebnutý. Danek to nerozpiska, rozpiska sasem. Drž hubu. Podívej, že tam mi stálo, ty prijebaný. Mají som vlhký v očiach, ty kokot. Dobre, už som späť. Tabak. Čo ti jebe? Jak ty, ježiš, ty si tupec. Ty kokot, ja zdochnem. Silné bongo to určite. I only know 25 letters of the alphabet. I don't know why. Why'd she think though? Hey Nick, you ever heard of Murphy's Law? Have you heard of Cole's Law? It's thinly sliced cabbage with salad dressing. It's really good. This morning my daughter was getting ready for school. She said, Daddy, can you put my shoes on? I said, no, baby, I don't think they'll fit. Let me see you in your daughter's shoes. Kdo toto robí, ty kokot? Je to oných to ufoncov, to je strašná jeba. Ach, bože. Novinky.cz, no ty kokot. Počkaj, počkaj, to sme tu dlho nemali, kamaráde. Novinky.cz. Počkaj, brana do jiné dimenze. Tindalu věv ohromil návštěvník lyžařského střediska. Děkujeme, vědotku, nie. No a čo to je, jak to funguje, čo to je za javčec? Z čoho sa to akože deje? Ako odraz, iba nejaký vyjebaný? Dochází k nemu, když světlo prochází koloidním prostředím a rozptyluje se na jeho částicích, což způsobuje, že světelný je prostě viditelný jako světelný kužel. Oh shit, jsme mudrejší chat. Co za... Sorry, I have to make another withdrawal. Don't turn around. I can help you. You've taken out money. Just for clarity. You've been carjacked, right? My child is in an accident. Gun? Stay here. This won't take long. Your mom better hurry the fuck up, kid. Or this is gonna go bad for both. They feel about what they. Neviděl, je to dobré? Je dobré? To mi sami zdá odporučal Miro, Reacher. When you put an earbud into your ear, you could be inserting harmful bacteria directly into your canal. You see, every time earbuds sit in your ears, they pick up skin cells, sweat, and earwax. Čekaj, bych tam vyváril sluchátka, vypil to. And because your ear canal is moist, dark, and warm, it creates the perfect breeding ground for bacteria. If you don't regularly clean your earbuds, they accumulate this bacteria, which could eventually lead to infections. To jsme viděli toto. To byl ten první díl, to jsme viděli, že? Now if a white person walks up to Eazy-E and says, "Hey, nigger." Depends on how you say it. Like you say, "What's up, nigga?" Then that's cool. But if you just say, "Nigga," then I'm gonna take it different. And I might be over there, you be pulling me off of it, you know? Chodnáme. Rozkaz. Jsme viděli. Přišel s manželkou a dalšími 600 lidmi na streame na burger. Pozeral jsem reláciu na nože a čekal jsem od toho viac. Po zmenách, ktoré tam Martin spravil. Na objednávku sme čakali hodinu, meso bolo presolené rovnako ako v časti, ktorá sa vysielala v TV. Nič výnimočné, dajte si radšej fitness bagetku. 5 za obsluhu, dávam len kvôli tej peknej zlatej blondínke. Dobrý večer. Boli ste účastníkom večera, keď sa presolilo meso? To samozrejme nepoprieme, veď sa to stalo a chybu sme napravili. Dnes išlo z kuchyne vyše 100 hamburgerov a ďalších 100 mini burgerov ani jedna sťažnosť na meso. Bolo ochutené ako malo byť a aj ochutené. Tak neporovnávajte presolené meso so show na nože, keď ste tu ani neboli a prirovnať burger k fitness bagete. Čo? Čo kurva? Řekni mi, co tvé srdce vidí. Za sobě nějaký chyták před vyjebany. Sněhuliaka tu vidím. Není to sněhuliak? Aha, zase přižmurili oči. Aha, Adolf. Tak zase nebyl sněhuliak. Musíš jít se stream? Kámo, ty si teplej nebo co, kurva? To je stále jsou v tom zastranom klube nějakom, v tom s tými mačkami, či čo to má být? To je ono, stále? Či s mačkami byl v GTAčku, já nevím, jaký je tento. Ta už ten má 50 rokov či koľko, bude také naložený, ty kokos. Instagram. To je to isté, čo sme už videli, nie? No jasné, už sme videli. Stupidita. Ty kokos. To je obrovské zviera, jak hovado. Počkej, protože tam nějaká cicina nebo nějaká píčovina. Jo, uzordi, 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 uzordi. Блядь, я закричу. Че это там? Красивый комплект. Там что? Не чепишь? Dneska nie. Musím ísť prejsť tú hru z kakaciu. Koho tam ešte tých videí zasraných? To sú pičoviny, to sú strašné. A Berger, that was your pee-pee. Huh? Mikizi? Jako když jsi streamer, ty vole, tak prostě okrádáš děti o peníze, to je fakt, to proti tomu nemáš bojovat. To a prostě... jak si to víš, že okrádá streamer? Každý youtuber, každý streamer, to prostě, to proti tomu nemáš bojovat. Kde máš jistotu, že jsou to děti? Ty si myslíš, že 13letý dítě mi posílá peníze? Já dělám to stejné, co ty, chápeš to, já dělám ve stejném jako v oboru, co ty. A já bych tady s tím nebojoval. Jako, ty mnohem víc řešíš to, že potom, že jako takhle se tě to dotklo. Dotklo se to nás všech, protože dotklo se to nás všech, celý kmene, protože vytahujete věci že... z osobního života vlastně na nás. Čo já vím, ty kokos, či jakože zrovna okrádáme, však je to prostě, chápeš, bez payballu nějakého. Já ti nevím. Máte vy riadně zajebalo na hlavu. Ukáž? To nechápem, absolutně se nepodobá podle mě. That doesn't invalidate the things that I say. She died. You ready to get supersized? She died too. I've got 3 McDonald's breakfast sandwiches. Which one's the best? He's dead. Join me on my Fat Positive radio show, which didn't last long because she died. Just because I'm fat, that doesn't invalidate the things that I say. Nezabudnite nás sledovať. Je luxusná reštaurácia, v luxusnej reštaurácii chodí čašník po tej reštaurácii a tu má vo vrecku v košeli zapichnutú striebornú lyžicu. A pýta sa ten host, ktorý tam sedí, že prosím vás, páhlavný, prečo máte tú lyžicu tu na zapichnutú v tom vrecku? No a on hovorí, viete, my sme luxusná, hygienická reštaurácia, keby sa stalo, že niektorému hostovi spadne lyžica na zem, ja okamžite priskočím, vytiahnem tú lyžicu a takto mu ju podám, lebo sme luxusná, hygienická reštaurácia. Hovorí, výborne, výborne, a prosím vás, a prečo vám zo zipsu taká dlhá šnúrka takto trčí, nie na nohaviciach? Ja som vám povedal, že my sme veľmi luxusná, hygienická reštaurácia, sme bezdotyková, teda chceme garantovať našim hostom absolútnu hygienu, čiže ak sa idem vycikať, tak jednoducho len potiahnem za tú šnúrku, čo mi má vypadnúť? Vypadne, vycikám sa a ten host sa pýta, no dobre, a potom ako to vrátite naspäť? No a to mám aj tú lyžičku, keď treba. Restov humor? Ktoré prvé, či napravo, alebo náľavo? Naľavo. Tak sa hovorí, vítaj v slovenskom podnikateľskom prostredí. Čo to má spoločné so mnou vôbec? Predstavte si, že jak vy sa snažíte byť humorný a myslíš, že si humorný a normálne za celý stream sa niekedy ani neusmejem. Môj humor je vysoko, rozumieš? Až tak, že ľudia tomu už nerozumejú a nedosmejú sa na to. Môj humor je vysoko. Plzeňský rekordman zůstal bez nádechu pod vodou 27 minut. Pohřeba v úterý. Jde člověk. Ani kůtíko mi nepohlo. Ty směješ našemu humoru, protože mu nechápeš. Aha. V Dunajské stredě žijí šalené veveričky. Viděl jsem už všecko, ale že by má veverička napadla, to ne. 78-ročný pán. A k tomu ani po slovensky nerozumeli? Gay interiér, ježiš, do piče. Stand-up kedy neviem, musíme sa dohodnúť s Maťom, kedy to hráme. Si v takom tom soumamalke. Ja ti ukážem, čo toto dokáže. To je Ježiši Krist. Bože, to sú tak trápne piče, to to vôbec robí. To sme kúkali u Adina dosadco, keď do neho strieľali. But guess what? We got a lot to do. To jsme viděli toto? Gotta say hi to me. We go back a long way. She was 12, I was 30, but anyway. But guess... Čo jsem spravil, jaký Discord, týko tu skáče. Dobre, to jsme viděli toto. My jsme to zvládli, že neverím to, koľko tam toho bolo. Prečo si gay internet, lebo sme to videli, lebo som povedal, že za 100 to už sme to videli, lebo ste blázni a opakujete tam videá.